Zvuk pišťalky odštartoval 22. ročník behu oslobodenia a tým i začiatok tohtoročných osláv oslobodenia mesta Partizánske. Zapojili sa doň mladí bežci zo základných škôl mesta, gymnázia a poprvý raz aj zo základnej školy v Skačanoch. Ocenenia putovali najlepším trom chlapcom a dievčatám z každej kategórie. Spomedzi škôl si najviac ocenení odnieslo gymnázium v Partizánskom. Jednou zo sprievodných akcií bola i výstava, s ktorou sa predstavilo múzeum na kolesách. Kde sa vlastne snažíme našu mládež troška upútať históriou, ktorá tu bola. Bola to ťažká história, bola to história vlastne druhej svetovej vojny, kedy sme sa snažili oslobodiť. A samozrejme, neoslobodili sme sa sami, museli nám pomôcť. Výstava zaujala nielen ukážkou dobových výstrojných súčiastok, oblečenia a zbraní, ale aj vojenskou poľnou nemocnicou. Je to vlastne dobový stan, máme rôzne chirurgické nástroje. Sú tu jednak dobové sterilizačné bubny, skalpely, rôzne inečné striekačky, ktoré sú kovovo-železné, aby sa dali vyvárať, aby sa dali používať stále dokola. Múzeum na kolesách ponúklo návštevníkom pohľad na hmatateľné kúsky z histórie druhej svetovej vojny. Predsa len uplynulo niekoľko rokov, niekoľko desiatok rokov od tejto udalosti. To znamená, že je tu taký mix rôznych replík, ale aj originálov. Dopoludnejšie sprievodné akcie boli spestrením oslav 71. výročia oslobodenia mesta.